Wakanda forever. Ahojte. Ahojte, lásky. Čaute. Vítajte znova v našej obývačke. Z iného uhla, bohužiaľ. Alebo našťastie. Našťastie to tak obmieniame, ako nám príde. Je to viac menej také o tých emóciách. Áno, chcelo to takú zmenu trošku tohto obejváku, tak sme to presunuli a tomu sme prispôsobili aj natáčanie, takže môžete nás vidieť trošku našho kokpitu. Náš kokpit, ktorý sme nastavovali asi hodinu, fakt, že reálne hodinu sme to nastavovali. Ale už je dobre. Už sme tu vsadení a už nás odtiaľ to nedostanete. To ja som tak vsunutý, že nohu mám medzi kamerou a svetlom a keby sa pohnem, tak wow, akože delobuch. To by bolo, že strich. Miloš, strihni to. Miloš, strihni to. Tak už nás tu máte a tešíme sa, že sa nám to podarilo. Wow, úplne sa tešíme. Tešíme sa strašne na to, že ste s nami, že nám znova píšete tú vašu odozvu, že vám tie podcasty niečo dávajú, že zažívate nejaké uvedomenia, že zažívate nejaké nové veci v živote. To je to, akože keď mi niekto napíše, ja úplne sa znášam. Reálne. Je to tak, je to krásne. A teším sa veľmi, že sme sa dali na túto krásnu cestu. Je to úžasná cesta. Začali sme ju, ale Boh vie, kam nás to znova zase zavedie. Možno o mesiac, o 2, o 3, o pol roka môžeme byť zase niekde inde. Môžeme byť aj niekde inde, v inej miestnosti, s inou technikou, s iným nastavením. Nikdy nevieme, čo sa stane, ani nevieme proste zajtra, čo bude. Tak. A dnes nás čaká úplne nádherná téma. Na to aj naznačil. Áno, na to sme sa veľmi tešili, lebo máme čo opäť k tomu dosť povedať z našich životov, zážitkov a prežití. A bude to téma číslo 7. Emócie. Áno. Emócie. Vítajte. Takže znova vítajte v emóciách. V takej fáze, v takej téme, v ktorej sa nachádza každý. Či je to radosť, či je to smútok, či je to žiarlivosť, či je to závisť, či je to láska, čokoľvek. Všetci sme v nejakej emócii, všetci zažívame milión emócií a to o deťoch ani nehovorím, tie vedia zažiť toľko emócií. My ich už zažívame troška inak, ale k tomu sa dostaneme v hlbšej tej časti. Teda dneska sa dostaneme k tomu, ale to bude troška ďalej. Áno. Môžeme začať tým, že opýtaj sa same o seba. Ja som to spomínal v časti, myslím, že v sebaláske. Aj tu si môžeš prekliknúť, dám ti ju do popisu. Spomeň si, alebo ti to teraz obnovím. Si k sebe pravdivý alebo pravdivá? Súvisí to dosť aj s tou dnešnou témou, s tými emóciami. Či si schopný sám sebe povedať, že áno, teraz zažívam smútok, áno, teraz zažívam depresiu, áno, teraz zažívam lásku, teraz zažívam tú už spomínanú závisť, alebo tých emócií je fakt strašne veľa, len či si dosť na to silná, aby si uvedomil, že akú emóciu práve teraz prežívaš. Lebo je to tak strašne dôležité charakterizovať tú emóciu, ktorú prežívam, že je to v podstate kľúčové pre tvoje správanie. Kľúčové. Áno. Lebo, áno? To je pravda. To som si len teraz uvedomila, že keď vieš odhadnúť tú emóciu vlastne, že čo teraz zažívaš a aj si ju odôvodníš, že čo ma nahnevalo, tak sa tým veľmi pekne vieš aj sám seba spoznať. Že OK, teraz som nahnevaná, lebo povedal mi tento táto a keď si to tak rozoberieš v tej hlave a uvedomíš si, že vlastne to nie je také zlé, jak to vyzerá byť, ale super je, že si pomenuješ tú emóciu. Viete dokázať pomenovať tú emóciu, ktorú práve teraz prežívam. Napríklad vrátim sa nejaký týždeň dozadu alebo niečo. Prišiel mi telefonát, ja som bol taký troška rozbitučky po robote, vlastne pracujem na stavbe ako sadrokartonista a tak ďalej.
A prišiel mi telefonát, ja som bol troška rozbitý z tej práce teda. A ja úplne, že zrazu zvoní, pozerám, vidím meno, kto mi volá a ja, že úplne taký príval takého šťastia, príval radosti, príval lásky, príval úplne každej tej pozitívnej, tej krásnej emócii som zažíval a vravím si, že wow, že toto je taký brutálny pocit, fakt si uvedomiť tú emóciu a takisto to platí aj neviem kedy, lebo strich. 3, 4. Veľa z nás, veľa ľudí, s ktorými som sa rozprávala, sú nejak tak približne v mojom veku, sme sa zhodli na tom, že sme boli viac menej vychovaní v tom, že utlmovať svoje emócie ako keby a utlmovať v tom zmysle, že nám veľakrát bolo povedané, že nepláč, lebo ti dám dôvod ma napláč a také tie typické hlášky, ktoré poznáme asi, neviem či všetci, ale veľa z nás. A vlastne to nám dalo ako keby ten pocit, že pláčeme bezdôvodne, že nemáme nárok plakať, alebo že proste, že to, čo my riešime, nie je problém, alebo no však chápete ma, že týmto smerom a ja sama som si to vlastne na sebe všimla, že mám s tým problém, mala som s tým problém, aj akože veľakrát sa prichytím, že tie emócie ako keby nedávam navonok. Už je to oveľa lepšie, ale každopádne chce to pracovať na sebe a niekedy ich dávam možno až príliš. Áno. Ťažko povedať. Sem tam príliš. Ťažko povedať, lebo ale vieš prečo to je? Lebo som konečne vo vzťahu, kde to môžem a kde to ty vieš spracovať alebo nejako ukorigovať, ale to je, pre mňa je toto prvý vzťah, v ktorom môžem byť naozaj ja sama sebou a v ktorom môžem sa prejaviť aj vrátane emócií. Vieš, aj tých zlých, nie iba tých dobrých. A to je pre mňa úplne, že najviac. No. Áno. Takže v tomto sme vyrastali. Veľa ľudí z tohto ročníka a tak. A je... To je generačné, mám taký silný pocit, že ozaj, že my sme tá generácia, ktorá bola presne v tomto vychovávaná, že niečo spravíš a buď máš za to trest, alebo neplač, zahambíš nás, alebo neplač, lebo pôjdeš do kúta. No. Neplač, lebo niečo. Všetci sa pozerajú, keď reveš a je to hanba. Áno. Proste v tomto nás utvrdzovali, že dávať emócie a nehovoriť do chlapcov, hej, že chlapci, že nerejú, lebo chlapci neplačú a proste už si veľký a čo je na tom? Proste aj veľkí chlapi môžu plakať a dávať na seba von tie emócie, lebo utlmené emócie, no týmto samozrejme sme si utlmovali tie emócie v sebe. A mali sme pocit, ja osobne som mala pocit, že moje problémy a moje veci, čo ja riešim a kvôli čomu plačem, nie je podstatné a podstatné sú iba veci, čo riešia dospelí a tým pádom som bola taká nejaká, že neviem. A tým som chcela povedať to, že utlačené emócie sú jedna z najhorších vecí, čo si môžete spôsobiť, lebo samozrejme tie emócie sú niekde túto udupané a keď už aj príde situácia, ktorá tie emócie ako keby bude chcieť uvoľniť z tej minulosti alebo z toho detstva, že ty si priťahuješ do života iba tých ľudí, ktorých potrebuješ a ktorí ťa majú niečo naučiť a napríklad aj partnera si vyberáš preto, aby ti vyliečil tie tvoje rany z detstva. Ale keď ty to takto nevnímaš, keď ty vnímaš to, že on tebe, keď niečo hovorí alebo ťa niečím zapína, keď to ty vnímaš tak, že ti chce zle a že ti chce ublížiť a mali by ste to vnímať tak, že teba keď niečo zapne, to znamená, že to nemáš v sebe spracované a tým pádom vlastne, keď príde tá situácia, že už je tam tá emócia, že cítiš, že je to niečo staré, tak vtedy
je na čase sa zastaviť a porozmýšľať, že čo konkrétne to je, lebo ty to vieš, čo to je, ktorá situácia konkrétne to bola. To ty vieš a nehovor, že nie. Vieš? No. A hlavné je to prijať, predýchať to a proste odpustiť si ako keby za to a proste dať to zo seba von, lebo zase keď to potlačíš, zatlačíš ešte nižšie tým pádom, tak to je ešte horšie. Takže asi takto som to chcela zhrnúť. Ako veľmi dobre. Mi lietali potom také myšlienky, keď si hovorila o tom, o tých chlapoch, že chlapi neplačú. A ja som to už spomínal tiež v nejakom podcaste že to je jedna z takých v mojom živote fakt zo zásadných vecí, za ktoré som fakt vďačný. Buď neviem, sebe, rodičom, alebo tomu životu, alebo tým ľuďom, ktorí som postretával, ktorí to všetko uvoľnili, ktorí mi pomohli na tej ceste, že nemám problém s tým plakať pred ľuďmi, alebo pred ženami, alebo vôbec nemám problém uvoľniť tú svoju emóciu, ktorú momentálne cítim, lebo viem, že tá emócia ma oslobodí, uvoľní ma a presne to chceš zažívať. Ten pocit uvoľnenia, ten pocit toho, že môžeš, tak ako Lenka vravela, že pri mne môže a ja to isté si uvedomujem pri nej, ja čo som si asi neuvedomoval, že tiež môžem byť taký, aký som, tiež môžem hovoriť tieto svoje veci, takéto, že vlastne o tom, o čom sa aj my bavíme, o tej sebaláske, aj o tých veciach, ktoré na nej vidím, že nie sú dobré na mne a tú sebareflexiu tiež na sebe a zase Lenka, čo na mne vidí, že čo není v poriadku. A to je to, že niekedy človek má problém stráviť to, čo povie tá druhá osoba, pretože tam naskočí ego, čo máme všetci. Máme všetci do jednej bodky, každý jeden máme nejaké ego, ktoré je za mňa falošný obranný mechanizmus, ktorý sa objaví vtedy, keď sa s niečím nestotožňuješ, alebo keď ti niečo je proti tvojej srsti, že nie si na to naučený. To je to, že niečo mi Lenka povie a ja poviem, no tak asi to tak je. To je to, že to príjmem, ale niekedy si človek povie, že tak toto není pravda. To není pravda. A ideš do vývrtky. To není pravda, to nie. Tedy vieš, že sa ti ozýva ego. Tedy vieš, že to je ego. A ty sa naučiť pracovať s tým egom je tak kľúčové, že povie mi toto, nejakú kritiku alebo niečo, že teraz si uletel totálne, že si sa zmenil, že nejako inak reaguješ, alebo prehnanie, alebo si neviem čo, tak to je dôležité si uvedomiť, fakt, úplne reagujem úplne inak ako kedysi a uvedomiť si to, že som niekde inde. Že fakt potlačiť to ego a priznať si tú emóciu, že teraz som bol debil, alebo teraz som spravil niečo, čo bežne nerobím. Alebo si to povedal nejakým tónom. Alebo som to povedal nejakým tónom špecifickým, ktorý... Prípadne aj s mimikou nejakou. Kde toto dievčatá, alebo ženy, alebo akože takto, že... Ja som sa s tým ešte nestretol, ale ako poviem to, že akože vyčítať takto, že keď sa tvárim nejako, že... Alebo... Nie, tak toto nebolo. Tak toto nebolo. Ale že... Nejde mi ten efekt. Ale už ide. No a z toho vyčítať tú emóciu. Ale pozor, môj názor na to je, že áno, ty vyčítaš len to, čo vidíš. Ty nevyčítaš to, čo ten druhý človek cíti pri tom. No. Že ten človek reálne nemusí byť v tom, že že ty a toto máš robiť. Nie. Proste my niekedy tiež, pozdravujeme Val, nám spomínala, že niekedy ten chlap proste vypne a nič, proste tam len, ako bolo v Simpsonovcoch, proste Homer mal hlavu a opica a proste robila toto. A to niekedy, ozaj si človek, ja si to aspoň tiež uvedomujem, že ty kokos fakt niekedy úplne tak vypnem, že ani nepočúvam, že čo niekto hovorí. Ako nestáva sa mi to často, ale
Stáva sa to. A to je, to je to len prijať tie emócie, každú jednu. A ešte k tým emóciám z detstva. Je tam vlastne to, že nám naši v tom, alebo teda naši rodičia, alebo v tom, čo sme vyrastali a hovorili nám, že nerev, lebo nemáš dôvod na rev a tieto veci, tak ono, akože podľa mňa sa to tak celkom aj nabalovalo v tej našej malej hlavičke a mali sme okrem toho pocit aj, že nie sme dosť dobrí, aj to sebavedomie akože bolo také dosť nízke a ono sa to celkom aj nabalovalo za tie roky dospievania a tak ďalej a že ono to potom vlastne aj sa so mnou konkrétne ťahalo aj do dospelosti, aj do teraz už do týchto rokov, posledných od 20 do 30, nazvime to, že naozaj ja som mala pocit, nízke sebavedomie Nechceš samozrejme. prezradiť svoj vek? Prečo nie? Že som mala nízke sebavedomie a že som mala pocit, že nie som dosť dobrá a že ostatných obťažujem svojimi, neviem, požiadavkami alebo aj emóciami, alebo vie, že ono sa to tak úplne nakopilo jedno s druhým, som si tak ako v tej maličkej hlavičke dala dokopy a ako ja hovorím, že je to dobré, bola to moja cesta, ale vieš, že to uvedomenie, že čo to všetko môže spôsobiť, tie slová je strašná šupa. Pre také malé dieťa vieš, že to nepochopenie a to všetko, ono sa to tam niekde zapisuje a ostáva to tam. Čiže potlačované emócie. Áno. Čiže tým chceš povedať stále rozprávame sa v tom, že sú tam tie potlačované emócie, ktoré už Lenka spomínala, tiež tie potlačené emócie, že nerobia dobre. A nerobia dobre nielen na duši, ale aj v zdraví. Tým, že ja som tiež potlačoval toľko emócií v živote, že toho bolo fakt hodne. Či už k rodičom, alebo k bratovi, alebo ku kamarátom, k ľuďom, ktorí sú okolo mňa. Že som nepovedal to, čo som práve cítil, to, čo som mal na srdci, že toto chcem povedať, ale nie, radšej nič nepoviem, lebo budem zlý alebo niečo, vieš. A to je to, že ty nevyjadriš tú emóciu, ona zostane v tebe a len sa rozrastá ti v tele úplne a šíri buď tú zlosť, alebo hnev, alebo to nevypovedanie, že tú emóciu nevyjadriš, ona zostane v tebe jak taká cistička, alebo niečo zostane v tebe, také nevypovedané a môže ti to napadnúť proste to tvoje telo a začne ťa niečo bolieť a tá emócia komunikuje s tvojim telom a tvoje telo komunikuje s tebou. Keď nevypovedáš tú emóciu, nevypovedáš to, čo máš na srdci, tak začne ťa niečo bolieť, začne toto a ty to hľadáš, bolí ma koleno, lebo som sa udrel včera alebo predvčerom alebo minulý mesiac a ľudia v tej nevedomosti, tí ľudia, ktorí nie sú na takej ceste k tomu poznaniu seba samého, tak to budú dávať niekde inde. Že neviem prečo, nie? Alebo neviem prečo, že zrazu ma začalo boleť koleno. No a pritom to prečo? Je psychozomatika. No a to je presne tým, že nepoviem doma žene niečo, čo som chcel, nevyjadrím svoje pocity, nedám najavo, že mi niečo vadí. A to sú tie potláčané emócie, ktoré nechceš potláčať. Prosím ťa pekne, ty to nechceš potláčať, tie emócie. Vieš? Ja ich nechcem potláčať. Nechceš ich potláčať? Nechcem ich potláčať. Nikto ich nechce potláčať. Vážne? No nechceš. Nechceš. Veľmi, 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 veľmi dôležitý fakt, čo sa týka emócií. Viete o tom, že už keď nastane nejaká chvíľa, nejaký rozpor v rodine alebo rozpor medzi partnermi, že vy reálne si môžete zvoliť emóciu. To je už taký troška vyšší level, ale môžeš si zvoliť emóciu. Či budeš zažívať
pri tom partnerovi, keď sa hádate, alebo keď je nejaká výmena, či budeš zažívať hnev, či ti tam vyskočí ego, či budeš pociťovať smútok, zranenie, alebo to v tebe vyvolá nejakú vec z minulosti. To je na tom aj ten vedomý život, že si uvedomiť, ktorú emóciu idem zažiť, či je to z minulosti, či je to z prítomnosti, ktorá emócia to je, ktorá chce vyplávať na ten povrch. Jasné, to sú zlomky sekundy, ale aj to je to. V poslednej dobe som si všimol často, že človek, keď sa nejako rozpráva, alebo je v nejakom konflikte, alebo nejaká výmena názorov, že veľmi často to je v podstate len reakcia na to, čo poviem. Poviem niečo a ten druhý človek reaguje. V momente. Bez rozmyslenia, bez všetkého. To je reakcia. Ale ty, keď si s niekým v konflikte alebo niečo a ste vedomí, ste ľudia, ktorí niečo zažívajú, tak ty nechceš reakciu, ty chceš odpoveď. Ty chceš to, že ti odpovie, že si zastaví, porozmýšľa, aha, no. Nepotrebuje ten človek tú reakciu hneď. Potrebuješ odpoveď, potrebuješ to, aby ti odpovedal, aby ti zareagoval na to, čo vlastne práve prežívate v tom konflikte alebo v tom výmene názorov. No. Dajme tomu. Toto ma tak napadlo, že je dôležitý fakt, alebo je rozdiel medzi tou reakciou a odpoveďou. Lebo reakcia býva často z toho hnevu, z tej bolesti, z tých boliestok z minulosti, z detstva, čo mi nerobili v minulosti, buď rodičia, alebo súrodenci, alebo som zažíval v škole a tak ďalej. Tak. Presne tak. To je veľmi dôležité charakterizovať to fakt, že byť k sebe vždy pravdivý, vždy úprimný k sebe samému. Čo ja fakt pracujem na tom dennodenne, aby som bol k sebe vždy pravdivý, vždy úprimný, aby som bol v tej svojej pravde sám so sebou proste zladený. Rozobrať sa. Ja akože ešte veľakrát riešim v sebe ten hnev. Napríklad ja mám problém s hnevom. Že akože problém s hnevom. Nie. Ja riešim za sebou v sebe teda hnev a hnev či už na seba, že keď urobím chybu, tak si to dám akože riadne vyžrať. Vieš, že sa súžujem za to a proste sundávam sa za to. Akože teraz je to už oveľa lepšie ako kedysi, ale ešte stále sú tam nejaké milimetre toho, na čom sa dá pracovať. Alebo centimetre, alebo metre, neviem. No, ale akože hnev ako taký, že proste aj napríklad, neviem, ideš autom a niekto ťa tam proste ohrozí, alebo sa ti šupne pre tvoje auto a ty ho vytrúbiš a že proste už aj takýto hnev, vieš, že úplne hnev veškerého charakteru, že nemať ho v sebe proste, lebo človek vieš, že ten hnev prichádza z niečoho a ten hnev väčšinou prichádza z toho, keď neviem, napríklad chceš mať všetko pod kontrolou a nevychádza ti to tak, ako chceš a proste spracovávať ten hnev tak, hlavne aby ani tam ani nebol, ale keď už príde, tak aby som ho vedela tak nejak majstrovsky spracovať. Tiež spomenul na pár vecí teraz. Chceš ešte pokračovať? Nie. Spomenul som si teraz na tréningy. Trénujem Muay Thai akože aj ako tréner part-time a ešte aj trénujem v klube Spartans v Mlynskej Navy 54. Neboj sa, prídi. Radi sa tam privítame. Budeš sa tam cítiť ako doma. Ale k veci. Bol tréning minulý týždeň, no však pondelok, streda, piatok o 18:30, ak by ste chceli. A bol tréning a ja som vo dvojičke s jednou v podstate pani. Neviem, koľko môže mať rokov. To nie je podstatné. To nie je podstatné, ale pani, ktorá je fakt, že šikovná a na jej vek, ako vládze, to akože klobúk dolu. Klobúk dolu. Ale to, že ona
sa toľko napinduje, Píp. akože na tom tréningu, hej. A to ja proste hovorím si, OK. A to je to presne, že chce mať pod kontrolou ten tréning, alebo tú techniku, alebo to kombo, to kombo chce mať pod kontrolou, chce ho vedieť, chce všetko spraviť úplne dokonale, čo fakt nejde. To si spomínala tú kontrolu, že chceš mať kontrolu nad nejakými vecami v živote, ale to neexistuje. Neexistuje mať kontrolu nad všetkým. Aj film Doctor Strange, ďakujem za odporúčanie Vincovi, že vlastne ten film som videl tak veľakrát, ale nie v takomto uhle, v takomto smere. Že v tom filme sa odohrávalo všetko, ale to jedno tam bolo, že ten Doctor Strange chcel mať pod kontrolou ešte aj vlastnú smrť. Mm-hmm. To nedokáže nikto mať pod kontrolou smrť, život. Ty vieš mať pod kontrolou jedine to, že čo ideš teraz jesť, ja neviem, No, lebo si to spravíš. No, Nejaké rozhodnutie, áno. Rozhodnutie. Ale pod kontrolou, čo iné chceš mať pod kontrolou? A potom sa budeš len zožierať, budeš na seba prísna a budeš si hovoriť, bože, neviem nič, neviem to. A to je tiež nejaká emócia, ktorá tebe spôsobuje buď bolesť, alebo ti niečo spôsobuje, lebo vidím na tom tréningu, že tej pani to vlastne škodí. Mm-hmm. Úplne sa za to morduje a vrajím, ty vole, kľud, uvoľni sa, začni robiť pomaličky, v poriadku, nič sa nedeje. Dneska je taký deň, tak je taký deň. Úplne, že niekedy fakt tá kontrola ozaj nad tým veškerým, nad tým všetkým naozaj. A to je aj o sebaláske. Aj v tom je sebaláska, lebo človek, ktorý si takto robí zle tým, že sa hnevá, že tie emócie, akože sa utapa v tých zlých emóciách, tak je to aj o sebaláske, že sa nemá rád, lebo keď sa fakt máš rád a uvedomíš si, že toto je emócia, ktorá mi neslúži, ktorá mi práve robí zle a ťaha ma dole, tak si to nebudeš robiť, vieš. Ale to je to o tom uvedomení, že teraz sa sundávam a už stačilo. Poďme zmeniť tú emóciu na inú. A ak nemáš ty niečo ešte k tomu? Nie, to bolo všetko v kvázi. Tak ja by som zase prešla napríklad k závisti. Lebo závisť všetci berú... závisť. Áno. Závisť všetci berú ako veľmi zlé niečo, proste, že závisť je úplne hnusná emócia, ale keď si zoberieš závisť z trochu iného pohľadu, z toho pohľadu, že ty keď niekomu niečo závidíš, tak to je niečo, čo tvoja duša chce dosiahnuť, alebo proste tvoja duša chce, aby si išiel tým smerom, lebo ja napríklad nezávidím hokejistovi korčule, alebo hokejistovi, že brutálne korčule, alebo že brutálne hra hokej, lebo to nie je môj smer a nemám ísť ja tam tým smerom. Ale vieš, že ja závidím, akože, nech to povie, že závidím v dobrom, no to neviem, akože, či sa dá závidieť dobrom, ale dobre. Ale že ja závidím niekomu niečo, ale ja to už beriem tak, že sakra, tak robím preto niečo, aby som to dosiahla, že beriem to tak inšpiratívne, že neberiem to v zlom, že hnevam sa na seba, že ja som závistlivá, ale ja to skôr beriem tak proste, že aha, tak týmto smerom mám ísť. A chcem aj od vás proste, pozrite sa na tú závisť týmto smerom. A hneď sa to akože... Jasne nehovorím, že zavidíš druhej ženskej, že aké má lodičky, hej, o tom nehovorím, ale proste hovorím o tom. Ty vole, aké máš krásne lodičky. No, ty kokoš. Tak ale hovorím o tom, že ja neviem. Chápeš, o čom hovorím. Ale to je to, že chlap závidí väčšinou, ja neviem, auto, alebo ja neviem, auto, v podstate, dajme tomu. Čo dosiahol. No, okej. Na to som sa tak nepovedal, ale väčšinou auto, ako tak v mojom, že pozerám, že aké krásne auto. Že... Kapliččina. No, však vieš, tak lebo srdiečko mám tam na mieste, ale...
No. No, to som chcel povedať, že ženy si zavidia ozaj, ja neviem, koľko z nechty, topánky, tričko, blúzku. Nehovorila, no akože áno, ale nehovorila som o týchto závistiach, ale o tých proste, že... Ale nie, ja som sa nad tým len fakt, že ozaj pozastavil, že čoho sme my ľudia, ale to isté aj chlapi, niektorí chlapi zavidia aj tenisky, aj vzhľad, aj postavu, aj vlasy, aj ja neviem, oči, alebo vystupovanie, alebo energiu, alebo to presne, čo si spomínal, že si v živote niečo dosiahol, že to chcem aj ja, ale to je to, že my závidíme niečo, ako vravela Lenka, závidíme to, čo chceme potajme my v našom živote. Ty závidíš niekomu úspech, lebo ty chceš úspech. Ty závidíš niekomu, že začal robiť podcasty, tak proste začneš aj ty robiť podcasty, alebo proste chceš ich robiť. Popri tom mimo to ešte nevieš, že to chceš, ale chceš. To je také navádzanie Ale na to, že to chce tvoja že duša. to, ale že to nie je to. zlá emócia. Lebo tú závisť ty dokážeš pretaviť do toho, čo chceš ty a zistíš, či to je tvoja cesta. Či ty sa máš tiež vydať touto cestou, alebo to má byť len nejaký nejaký materiál taký, ktorý to spája a navedie ťa to zase niekde inde, na inú cestu. A to je krásne. To je to, že ten život má... Ako ja som čítal v knihe Tvorivý akt, spôsob bytia od Ricka Rubina som čítal a presne mi to teraz utkvelo v pamäti, že tak spomínal tam strom. Obrovský strom, že semiačko, to je akože vznik toho stromu nejaký, že akože tam vzniká nejaká myšlienka alebo niečo, potom je peň, to je už tá myšlienka nosná, ktorá ide a ty, jak rastú konáriky, každý konárik je kvázi tvoje rozhodnutie. Ty sa rozhodneš pre niečo a zase sa rozhodneš, že nie, v tom procese sa rozhodneš, že nie takto, ideš druhou stranou. To sú tie konáriky, ktoré vidíš, že je ich tam milión z každého smeru, z hocikade. A to je presne to, že ty spravíš to rozhodnutie, spravíš hociaké, inde na jednu cestu ťa zavede stále, na jednu cestu každé jedno rozhodnutie iné a inám ťa zavedie. Čo je veľmi cool. Áno, a presne ty keď sa nejakou cestou rozhodneš ísť, tak to nie je, že zlá voľba, to nie je, že zlé rozhodnutie, to je iba rozhodnutie, za ktorým si stojíš a to rozhodnutie ťa niekde dovedie. To, kam ťa to dovedie, už až ty zistíš, či to bola dobrá voľba alebo nie, ale nie je to, že zlá voľba, je to proste voľba, ktorá ťa niekam dovedie a niečo naučí. Vieš, že aj chyby netreba brať ako zlé, lebo ja som mala od malička zaužívané, že proste chyby sú zlé. Vieš, za chyby nás trestali, za chyby sme mali, no proste odmenu, takú trošku inú a tým sa nás naučili, že robiť chyby je zlé, ale no dlhé roky mi trvalo a ešte stále aj trvá, že uvedomiť si, že keď urobím nejakú chybu, že proste a čo? Sme iba ľudia, treba sa na tom poučiť a ísť ďalej a nerobiť si zle a nekarhať sa za to ešte dvojnásobne alebo niekoľkonásobne. A keď spravím tú chybu, treba si uvedomiť tú chybu a treba, ak som tou chybou spôsobil nejaké nedorozumenie alebo niečo, treba si tú chybu priznať. Ospravedlniť sa prísť za človekom, ak to bolo s nejakým človekom a ospravedlniť sa, áno, uvedomím si, spravil som chybu, toto a to je v poriadku. Tým pádom je to fajn. Aj každý robíme chyby, ja robím chyby, Lenka robí chyby. Každý jeden jediný človek, každý jeden jedinec robí chyby. Aj ten, kto hovorí, že nerobí chyby, robí chyby. Ježiš, jasné. No akože, ale nie je to úplne jasné, lebo napríklad ja, keď som robila v korporáte, ja som mala pocit, že iba ja robím chyby, lebo tam nikto nehovoril o svojich chybách, že niekto nejak pochybil. Sotva sa stalo, že si niekto priznal, že ja som to nejako pokašľal. Ne, smeješ sa, ale vážne. Ja sa smejem na to, že húžuješ zase toto. Raz húžuješ kábel od mikrofónu, raz od sluchatiek, raz... No a
A proste, že nie je to samozrejmosť, lebo ja som napríklad dlhé roky žila v tom, že proste iba ja som tá vadná, vieš, že ja som urobila chybu a ja som sa ešte viac potom súžovala za tie veci. Takže aj ľudia, ktorí o tých chybách nehovoria, robia chyby. Áno, aby to bolo jasné. Lebo nie je to jasné pre každého. Už viem. Nie každý si vie priznať tú chybu. Áno, že to je... áno. A preto je tak svet taký krajší, keď si to človek prizná, že naozaj, že spravil som chybu, že o tom som hovoril na začiatku, byť k sebe pravdivý voči sebe, voči svojim emóciám a možno ste sa pýtali, že aká emócia možno je v tom, ak sme rozprávali o tých rozhodnutiach, tie konáriky, jak som spomínal, že čo to má spoločné s emóciami? Pri každom rozhodnutí cítiš nejakú emóciu. Či chceš ísť tým smerom, či ťa to teší, alebo či nie si s tým stotožnený. Napríklad niekto príde, máš sa niečo rozhodnúť medzi tým a tým, no a teraz rozhoduješ sa a tam cítiš emóciu, tam necítiš emóciu, no tak vieš, kam sa môžeš, čo sa rozhodneš, pre ktorú, lebo ty tam, kde cítiš emóciu, tam sa rozhodneš, že tam chceš ísť. Ak ste sa pýtali v tej spleti o tých rozhodnutiach, že aká tam plynie, čo to má spoločné s emóciou? Práve toto. Ja pri každom jednom svojom rozhodnutí počítam svoju intuíciu, tú emóciu, ktorú zažívam pri tom. Či som s tým stotožnený, či sa viem na to naladiť. To je všetko emócia. To je všetko napojenie sa na daný proces. Za mňa. Intuitívne, neviem, ja to mávam, že napríklad chcem si pozrieť film. Teraz mám chuť na film, toto a napadne ma film a pozriem si ho a vždycky si stade vyťahnem nejakú emóciu alebo respektíve takto, nie emóciu. Vyťahnem si stade výrok, ktorý má v sebe emóciu, s ktorou sa ja stotožňujem. Včera som dopozeral film Duna z roku 2021, to bola prvá časť. Teraz je v kinách, sa mi zdá druhá časť, veľmi sa na ňu teším. Neviem, či vezmem slečnu do kina, ale ona nerada chodí do kina. Nerada. Ona nerada chodí do kina. Nie, že nerada chodím do kina, nerada pozerám filmy. Ale sama vidíš, keď ti ukážem nejakú rozprávku alebo dačo, tak áno, veď už potom, keď mi to zapíšeš, tak áno, ale pre mňa je to zabitý čas. Ale to tak vnímaš. Áno. Ja to vnímam tak, že ja si z každého filmu vyťahnem myšlienku, ktorá so mnou rezonuje a ozaj ma obohatí v tom živote o niečo. Jasný. Sú to hodina a pol alebo dve pozerania, ale radšej si pozriem film, jak by som scrolloval Instagram. Ale jasné, ale vieš prečo to tak je? Lebo ja som emotívny človek a ja veľakrát si až veľmi pripúšťam k sebe to, čo sa deje v tom filme a ja to veľmi prežívam a proste mňa to vysiluje. Mňa to reálne vysiluje, lebo ja... Ale to je potom z detstva potom niečo. Áno, možno áno, ale že môj mozog ako keby, že nevie, že rozoznať, že toto nie je realita. Akože vie, ale že nie úplne 100%, vieš? Teraz prídeš na niečo, čo reálne si môžeš začať na tomto pracovať. Napríklad, že prečo nedokážem pozerať film, prečo sa dokážem tak emočne naviazať na film, čo je v telke, že či je to realita alebo nie. Teraz si k sebe pravdivá, že môžem aj na tomto pracovať. To je tiež nejaký faktor. Ale ja už som o tom hovorila, už minule sme sa aj o tom bavili, ale že proste, že nerobí mi to dobre, lebo cítim proste to, vieš, až prehnanie. Naučiť sa odosobniť od toho. No. To je super, to je tiež akože zaujímavá. A vidíte, to je ten tiež vedomý život, tiež v druhej časti sme to spomínali, naša cesta k vedomému životu, ale to budete vidieť v každej časti nejaký ten záblesk z toho našeho života, kde vidíte to vedomie, ako to funguje. Že ja som si teraz uvedomil niečo, čo mám v svojom živote robiť. Lenka si uvedomí niečo, čo má ona spraviť, že niekde ma to ťahá, alebo si pomôžeme jeden druhému, ja poviem jej, lebo si to neuvedomí, ona povie mne, lebo ja si to tiež niekedy neuvedomím, že na čo mám začať pracovať znova. Lebo život a sebarozvoj, o čom rozprávame, o týchto veciach, o vedomom živote, to je neustála práca na sebe samom. A či sebaláska, či
či emócie, či hľadanie toho poslania alebo hľadanie toho správneho smeru v živote, s ktorým sa mám vybrať, ktorým smerom sa vybrať, alebo nájsť ten svoj vnútorný hlas, tú intuíciu. A to je fakt cesta na celý život, na ktorú ja sa brutálne teším, ktorá ma naplňa každým jedným dňom, ma naplňa toto, že žijem takýto život, ktorý žijem. A sa vrátim ešte k tej Dune, kde zaznela skvelá myšlienka. Po krátkej 5-minútovej pauze sme tu. Dostal som sa k tomu papieru, kde som si to napísal. Ježišmaria. Dobre, takže tá myšlienka znela z tej Duny. Záhada života není problém, ktorý by sa mal riešiť, ale skutočnosť, ktorá sa má zažiť. To je tak silné, že ešte raz to prečítam. Záhada menom život není problém, ktorý by sa mal riešiť, ale skutočnosť, ktorá sa má zažiť. Čiže začni žiť ten život a nerieš ho. Nerieš ho. Ži. Wow, krásne. A ešte jedna vec mi tak utkvela a ja som si to tiež zapísal zase, že dianie nejde pochopiť tým, že to zastavíme. Musíme sa... To neviem prečítať po sebe, ty pičo. OK, strih a dáme ešte raz. A ďalšia myšlienka z toho istého filmu je dianie nejde pochopiť tým, že to zastavíme. Musíme sa podvoliť jeho toku a splynúť s ním. Čo to vo vás evokuje? Čo to vo vás evokuje táto myšlienka? Že dianie nejde pochopiť tým, že to zastavíme. Musíme sa podvoliť jeho toku a splynúť s ním. Mm-hmm. Že tlak vytvára protitlak. A keď prestaneš tlačiť, tak plynieš. Aj to je jeden názov. Tiež nejaký smer toho, ako pre každého to môže niečo iné znamenať v živote. A to je super, že pre teba, v tebe to vyvolalo emóciu takúto. Mm-hmm. Každá jedna veta alebo niečo v tebe vyvolá emóciu. Niekto ti niečo povie a vy si myslíte, alebo niektorí ľudia si myslia, že tie emócie nie sú v živote tak dôležité. Že na čo sa budeme pozerať na svoje emócie, na čo budem riešiť svoje emócie, na čo. Preto, lebo tie emócie ti kvázi formujú život aj z nejakého smeru. Ty zareaguješ zle, alebo pôjdeš do hnevu, alebo niečo a to sa ti ozrkadlí v živote. To je presne buď karma, akože kvázi, ale to, že aký ty budeš vo vnútri, že budeš pociťovať ten hnev, tú emóciu a to vidíš navonok. Ľudí, ktorí sú nervózni, ľudí, ktorí sa ponáhľajú, to, čo zažívaš vo vnútri, to sa ti odzrkadľuje von. Mm-hmm. To je tvoj vonkajší svet. Takých ľudí si aj priťahuješ. A takých ľudia ti chodia do života. A keď ty sa zamyslíš a prídeš k tomu, prídeš na cestu vedomia, ja som to nazval, že v podstate tiež to vedomie, ale osvietenie kvázi. Že začnem ozaj vnímať veci tak, že úplne z tej inej stránky. To je fantázia. Mm-hmm. Ak ešte môžem ja k tomu rozhodnutiu, čo si hovoril. Áno, že tie konáriky. Áno, tie konáriky, že sa potom nejak rozhodneš a že cítiš nejakú emóciu, ale že ako dnes hovoril ten mních a my počúvame buddhistického mnícha Ajahna Brahma. A on rozpráva naozaj nádherne, toho vám určite odporúčime, lebo on je... Láskavý. To je láska. Aha. To je proste láska. To hoci čo ti je, vypočuješ si ho, už ti nič není, už ti je dobré. Akože fakt on je strašne láskavý a vie nádherne prehovoriť do duše. A on hovoril o tých rozhodnutiach, že akože, že pýtali sa ho, že ako sa správne rozhodnúť, alebo ako sa rozhodovať. A on, že no jednoducho, veď hoďte si mincov. A oni, že ale on to myslel v tom, že hodíš si mincov. Vyjde ti nejaká, ja neviem, hlava a za hlavu si dáš, že nejaká možnosť a ty sa môžeš vlastne tou mincou si môžeš pomôcť v tom, že zistíš, ako sa cítiš pri tej možnosti, ktorá padla. Že keď si dáš, že neviem čo,
ako keď ti vyjde to, hej, a zistíš, že asi si idem ešte raz hodiť tou mincov, tak to znamená, že asi chceš tú druhú možnosť. Vieš? Chápeš? Dobre som Veľmi, áno, dobre si to povedala, akože ja som to nejak spomínal skorej, ale v inom... Áno. Ale že inom, tá s iným príkladom. tú mincu Ale som tá tam minca musela. je úplne, že ozaj, že skvelý príklad toho, keď sa snažíte keď rozmýšľate nad niečím, Áno. tak aké sú možnosti? Dve. Áno alebo nie? Ping. No. A vyjde mi nie. Hodím ešte raz. Čo ti to vyjde? No. Že si nespokojný s tou odpoveďou, tak už dávno vieš tú svoju odpoveď, lebo nie to nebude, takže jasné, že to bude áno. Lebo vieš, ako sa hovorí, že z každej jednej prednášky, hoci si odnesieš iba jednu dôležitú myšlienku. A ja sa toho držím a minimálne tú jednu áno a táto mi totálne zarezonovala v hlave, lebo tiež som akože si hovorila, že dobre, ale ako sa rozhodnúť, vieš, že veľakrát sa neviem rozhodnúť ako keby. A toto bol pre mňa úplne, že taký preplesk, že dávej, dobrý tip. Tak sa to dá tiež. Akože potom už sú iné levely, že už človek je napojený na seba, na tú intuíciu v takom štýle, že reálne nepotrebuje že hádzať alebo niečo, ale že už ozaj ten vnútorný hlas počúva tam a tam a stotožňuje sa a vraví si, že wow, že toto je skvelé, toto chcem vyskúšať a už je tak človek na seba napojený, že nepotrebuje takéto veci počuť, ale ozaj pre ľudí, ktorí fakt aj to počúvate a nie ste na takom leveli, hoď si mincov, že napríklad mám začať podnikať v tomto smere, áno alebo nie. Ping. A uvidíš. No. To je jednoduchá rada na to. Fakt, áno, pre tých, čo sa nevedia nacítiť na seba. Ale aj to si poviete možno, že čo to má spoločné s emóciou? Ty keď hodíš tú mincu a padne ti to, čo nechceš, akú emóciu zažívaš? Len teraz si povedz, že hodíš mincu a padne ti to, čo nechceš. Čo zažiješ? Čo to je? Sklamanie? Hnev? Smutok? Čo za emóciu zažívaš? No. Pýtame sa fakt, na tie emócie sú späté so všetkým. Nemáme ani možno poňatie, že kde všade sú tie emócie, ale všade. Všade. A za to Soulcast je aj o tých emóciách, pretože sú všade ako v tom logu. V každej farbe, v každom písmene, aj v podcaste, v každej jednej časti. V každej jednej minúte života. Áno. V každej jednej časti, v každej sekunde života vidíte tú emóciu, vidíte tú reakciu. A tiež ďalší taký ten výpich z tej knihy od toho Ricka Rubina, že my dospelí ľudia, čo sa týka emócií, príde emócia a vidím a môžem buď si vyberiem tú emóciu, alebo ju zažívam, alebo niečo a sme naučení topiť sa v nej. Som nervózny, tak budem nervózny aj pol dňa. Dokáže to my dospelí, sme v tomto experti, že topiť a zostať v tej emócii. A potom je ďalší level, že si môžeš vybrať tú emóciu, nemusíš byť nahnevaný. Ale k tomu sa chcem dostať, že čo spraví dieťa. Lebo k tomu smerujeme aj my ako dospelí, smerujeme k tomu, že by sme mali to vnútorné dieťa, tým, čo sme boli ako deti, to vypúšťať von a niekedy sa tak aj správať. Myslím to v takom zmysle slova, že čo sa týka tejto emócii, naviažem na to, že dospelý sa vie v tom tápať, ale dieťa dokáže zažiť 10 rôznych emócií v 10 sekundách. Cez pláč, cez hnev, cez radosť, cez smiech, cez, cez tú závisť. Zrútenie. Cez ozaj nervové zrútenie. Ale akože možno to ešte nerozpoznáva to dieťa, že nervové zrútenie, ale môže to byť tak. Nemusí to byť dieťa, ktoré ešte nevie ani rozprávať. Ale môže byť, má 6 rokov, 7, 8, to už viacej rozoznáva tie emócie. Ale dokáže vystriedať 10, 11, 15 emócií za 10 sekúnd. A pritom zrazu a nič. No. Oni to púšťajú. Takto vedia tie deti púšťať tú emóciu. Už som ich spomínal, tie emócie. Takto vedia púšťať, že hneď. Zrazu to dieťa úplne
není na teba nahnevané, nepociťuje No. nič, miluje ťa, ľúbi ťa, poď sem, mojkať sa jedno s druhým, s tretím, ale my dospelí sa dokážeme hnevať, dokážeme sa 3 dni spolu nebaviť a tápať sa v tom hneve, tápať sa v ňom, No. tápať. A potom ich to učíme vlastne. Oni to u nás vidia. A oni to vidia, oni to a učia vstrebávajú. sa. Že to takto asi má byť, ale pritom to tak nemá byť. Oni to, ako to robia, tak je to správne a preto aj učme sa od detí. Áno, Nie, my ich to je úplne učíme, ale skvelé. učme sa od detí. Však ale o čom to je? Tie deti To sú je tu skvelé. preto, aby nás prefackali takto a aby sme si uvedomili, že nie my to robíme správne, oni to robia správne. Jasné, nie všetko, ale Nie všetko, proste jasné. vybrať, čo by mali. Určite áno, to ja s tým určite súhlasím, čo sa týka detí a učenia sa od nich, lebo aj my sme boli kedysi deti. Aj my sme mali presne toto, že sme vystredali tých emócií za takú chvíľu. A išli sme ďalej, hrali sme sa, milovali sme sa s každým, všetko, akože nemyslím, že sexuálne, nie, ale Ne. myslel som tak, že, Ne. že ľúbili sme sa všetci navzájom, že to bolo fakt, že krásne. Bolo. Nie? No? Nie, že bezstarostné. Ako by som to nazval? A Proste kvázi, sme hej. plynuli proste, že Že púšťali sme to. A nepozastavovali áno. sme sa nad tou emóciou a Áno. nezostávali sme v nich. Áno. A nebrali sme to osobne veľa vecí. Áno. Vieš, že aj to je v tom, že teraz sme dospelí a bereme sa príliš vážne a bereme všetko k sebe a osobne a na čo. A presne a jasne, keď chceme niečo začať, tak sa bojíme. Ale aj tieto podcasty prešli takouto fázou. Bál som sa, nechcel som, nie som dosť Spotené dobrý. pazuchy. Spotené pazuchy, neviem strihať, neviem robiť s ničím. Kto nám to bude A kde robiť? sme? Robíme si všetko sami. No, je jedno, ako to vyzerá. Ide z toho tá myšlienka, ide z toho tá hĺbka, ide z toho to srdce. Za mňa áno, lebo ja to srdce vám dávam. Áno. A ja ho budem vždy dávať, lebo viem, že ho mám obrovské a že dokážem vám dať tú lásku, dokážem vám dať tú hĺbku, dokážem vám dať pochopenie. Všetko, čo s tým súvisí. A určite uvidíte na jar. Za chvíľu, mesiac, 2 budeme robiť také veci, ktoré tu ešte nikdy neboli. Ale už viacej o tom nehovorím. A niečo sa pečie. Niečo sa tu pečie. Ale kufinky to nebudú. Ale aj. Počuješ, Turčka? To čo je? Sme v rozprávke. To bola To je Alice v krajine zázrakov, to nie? bola veľmi pekná. Kedy to vypne, ty Čo to vole? vypne? Bože, veď. Tu koľko cvrčkov tu prebehol teraz? Jeden rozbehnutý. Prku. Cukru. Cukru. Dnešná téma bola úplne nádherná. Áno. Akože veľmi, veľmi, veľmi sme si to užili. A akože tie emócie sú sila. Lebo akože emócie vedia aj vyčerpávať. Som si tak uvedomila, že ja tiež som emotívny človek a že si veľakrát nedávam pozor na tie moje emócie, že by som akože, že vieš, že sa tak ako keby, že možno to aj preháňam, neviem, ako by som to povedala, ale že nekrotím tie svoje emócie, akože tie dobré, tie zlé, áno. To si chcela? Áno, tak som to... No a... Si myslíš, že toto chceš? Ne. No a že ma to dosť, že by som si ich mala viac strážiť a viac a dávať si na ne pozor, lebo ma to potom koniec koncov si láham večer do postele unavená a tak inak unavená, že taká vysílená a vyšťavená a vycúcaná, ako keby vieš, že je to také, že dávaj si pozor na svoje emócie. Hej? A to ti vždycky to telo, tá intuícia, to ti vždycky hovorí to telo, tá intuícia ti to vždycky hovorí, že kámo, to ako si zareagoval teraz? Jež, no. Alebo, to je trapas. alebo prečo si teraz použil taký tón? Alebo prečo ste ticho?
Alebo prečo sa toto deje? Chceš v tom zostať? Asi nie. Iba, že by áno. Iba, že by si to vybral. Alebo vybrala tú emóciu, ktorej chceš zostať. Že tu mi je dobre, som nahnevaná. Tu mi dobre. Budem sa takto Takto sa budem čvachtať túto. Tu budem v tomto hneve. A pritom to má také ľahké riešenie. Proste vybrať si tú emóciu, že ju nechcem zažívať. No. Alebo ju proste idem tam, kde vznikol a rozprávam sa o tom. No. A vieš, čo je sranda, že my učíme deti, že keď sa niekomu niečo sa stane, ubliží dieťaťu, nechtiac, to je jedno, ale že učíme ich hneď, že hneď sa idú ospravedlniť. A robíme to my? Vieš, to je otázka, že? Že robíte to? Robíš to? Ospravedlňuješ sa hneď, ako niečo spôsobíš, alebo je tam nejaký cyklus, ktorý tomu predchádza, že toto sa stane, až potom sa ospravedlním, keď sa stane toto a toto. Alebo keď niečo. No. A my ozaj chceme od tých detí, že ich hneď sa ospravedlní. Hneď. A to by sme mali robiť aj my. Uvedomiť si to, zamyslieť sa, sadnúť si a proste idem. Zažívam. Aha, mal by som sa ospravedlniť. Idem, ale zase tam vykúkne to ego. Ale čo by si sa ospravedlňoval? Na čo však? Nech on dojde a ospravedlní sa. Nech dojde, nech pláci sa. Plasa. Jak had. Až keď sa on bude pláciť, až vtedy sa ospravedlním. Ale treba si uvedomiť to, kto, čo, ako, kedy, na čo, prečo. A byť k sebe pravdivý. No, dnes sme to asi celkom aj vyčerpali, že? Vyčerpali sme to, ja som za... Miloš, môžeš to strinúť, tak dajme nám ešte minútku a sa rozlúčime. Strinúť to, Miloš, už ma bolí chrbát. Riťka. Už normálne nevidím. Máme to tu také bojové, ale naše. Miloš je tu v strehu. Miloš je v strehu, tu drží kameru. Miloš, prosím ťa. Netrás ňou. No. Čo robíš? My sa tak hráme na Miloša. Ďakujeme, že ste tu s nami boli aj dnes a že ste tu s nami. A nevysvietené čelo, ty kokos. A že ste tu s nami. Ďakujem vám. Zo srdca vám ďakujeme. Každému jednému z vás, či to počúvate na Spotify, na Apple Podcastoch, alebo na YouTube. Aj s videjkom. Alebo tajne a nepoviete nám o tom. Ale my vieme, že nás pozeráte, lebo máme to v štatistikách. Ďakujem. Ale nie. Či ste známi, neznámi, anonym, alebo či ste tu noví, kľudne. Ak ste tu noví, pozrite si aj prvú časť, kde sa tak kvázi spoznáte s nami, troška sa dozviete o nás niečo. A budeme sa tešiť na vaše reakcie. Je to na vás. Lebo chceme aj my vás tak nejak spoznať bližšie, keďže my sa vám otvárame, my sme tu také otvorené knihy a bude nás tešiť aj, ak vy nám napíšete tiež, že či poznáte tie naše situácie, či to tiež prežívate tak ako my, či to tiež riešite, lebo človek, keď ľudia o tom nehovoria, tak má potom pocit, že je v tom sám, ale nie sme to. Všetci riešime proste to isté. Spoločne. Tak. Naozaj všetci riešime to isté. Fakt, či je to 90, v Holandsku, alebo v Thajsku, všetci riešia to. No jasné. Thajci ide na tréning Muay Thai a popri tom rieši to, že mu žena doma nedala. Myslím nájsť. Ty kde si? Nedala mu nájsť doma. Miloš, prosím ťa, už to ty, lebo to už sme im úplne zašli. Musel som tam vložiť niečo. Nemusel. Chcel som tam vložiť niečo takéto. To je na tom úžasné. Fakt vám veľmi ďakujeme strašne za každé srdiečko, každý like jeden. A ak si ho nedal, poď, daj ten like. Nebuď labuť. Ten jeden like, ten jeden klik ti neuškodí. A ak to tak necítiš, ako vraví Lenka, tak ho nedaj. Je to na tebe. Ale my budeme vďační za všetko, či pozrite, či kliknete, čokoľvek. My dávame zo seba von to, čo cítime. A či to s vami rezonuje, alebo nie, to je na vás. A čokoľvek sme tu pre vás.
Kapunka. Ahojte, moji zlatí, oh je.